Drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, move your hands. Hey girl, shake your body like a belly dance. Čaute ľudia, vítam vás pri tomto novom videu po veľmi dlhej dobe. Ja by som sa chcel ospravedlniť, prečo tak dlho nevyšlo video. Za prvé som lenivý. Za druhé som nevedel, čo mám točiť, keďže som aj sa pýtal, čo by ste chceli točiť. Vy ste o nič nenapísali, čiže nevedel, čo mám natočiť. Takže vítam vás po tejto dlhej dobe, tuším 4 mesiacoch. Dúfam, že si toto video užijete. Poďme na to. Máme tu balíček. No, ja si ešte skočím po niečo, keď tu bude treba. A čo je v tomto balíčku? Podľa názvu už viete, že tu budú hry. Ale neviete aké. Ja neviem presne teraz, ako to vyzerá, toto záber. Čiže keď to bude vyzerať zle, tak sa vám ospravedlňujem. Chcem toto video natočiť kratšie. Už to vidím. Čo tu? Áno, tak poďme. Soto. Máme tu použitý kód zľava. Inak kúpil som to cez videohry.tv. Toto není žiadny product placement, iba vám hovorím, že som to kupoval. No, toto asi nič. To si pozriem potom po videu. Tu, ja som k tomu dostal Haribo. Ja som k tomu dostal Haribo cukríky, no to je super. No je tu ešte niečo? Ne, ale je tu. Čiže toto sú také tie okraj veci. Tu je toto hlavná vec. O, počkajte. No, ja to takto obavím, takto to dám. Máme tu výkup, výmena a predaj a servis herných konzol, hier a proslušenstva. OK. Čo, fakt tu majú to koľko veľa hier. Už dneska si budem objednávať. Dobre. Asi nič. Ideme to hlavné. A to sú tieto hry. Takže vyberáme. Máme tu prvú Call of Duty Finest Horse. Je to prvé Call of Duty, ktoré vyšlo na PlayStation 2. Máme tu jaj. Keď vás zaujímalo, mám to podložené na knihách, čiže ako som hovoril už, je na svojho prvé Call of Duty, ktoré vyšlo na PlayStation 2. Na celý PlayStation vlastne. Joj. Má to takúto vec. Potom... Co to? Taký graf. To je fakt zaujímavé. Tu mám potom toto. To je online, kámo. OK. Máme tu samostatnú hru. Wow. Určite si to dneska zahrajem. Hej. Ja mám tu, keď tak hodím aj nejaký gameplay, keď nájdem z tejto hry. A ja som sa na tú hru strašne tešil, lebo tam môžem hrať za viacej strán. Máme tu Sovietov, Američanov, Britov. Ja tu mám povedať na PlayStation 2 iba Call of Duty 3. Tam môžem hrať iba za Američanov a potom tak sa to aj prešmykne do Britov. Ale väčšinou hrajem iba za Američanov. Čiže to je takto. Teším sa na to. A druhá hra. Taktiež strieľačka, ale tentokrát to je Medal of Honor Elite Assault. OG diváci si určite pamätajú, že som nedávno,
v predchádzajúcich videách, presne v jednom videu staršom som otváral PlayStation 2 hry a práve som tam aj otvoril Medal of Honor. Počkajte. Frontline. A tiež nedávno som dostal na Vianoce. Presne som dostal na Vianoce Medal of Honor Rising Sun. Čiže máme ďalšiu hru do zbierky. European Assault. Ja sa cítim, keby som mal angličtinu na úrovni Šimkovicovej. Art production will be added to the UNESCO Register of Good Safeguarding Practices. To sa tak nerobí do psej matere. A tu klasickú brožúrku s návodom. Tu máme samotnú hru, tu vám dám gameplay. A táto hra sa odohrá v Európe, čiže mi to tiež bude celkom dosť blízke. No aj keď to je veľa vojnových hier. Neviem, čo k tomu mám proste povedať. Je to také menej známe Medal of Honor, najznámejšie sú napríklad Light Assault, Frontline, potom to Medal of Honor 1 a Underground na PlayStation 1, potom Medal of Honor na PlayStation 3, čo bol v Afganistane. A ešte aj je dosť známe to Medal of Honor na VR-ko. A už toho nevyšiel nejaký diel Medal of Honor. Ale Call of Duty to vychádza každý rok, čiže aj keď vždycky, aj keď teraz nemôžem si môcť kúpovať, toto je na PlayStation, bolo väčšina hier Call of Duty ani nevychádza už na PlayStation 4, a keď hej, väčšinou za dosť draho, aspoň teda vo fyzickej kopii. Hej. Takže toto by bolo k tomuto videu všetko. Ja by som sa tiež chcel spýtať, či keď tu budú komentáre, tak nech napíšete do komentárov, čo by som mohol natočiť. Niečo, čo by som mohol reálne natočiť. Gameplay z tých hier asi moc nie, neviem ako snímať obrazovku. Tak teraz ľudia, neviem, kde som teraz presne skončil. Tak, lebo to prišlo odchod do izby, tak ja by som chcel rozlúčiť. Like a odber pre ďalšie video. Ja viem, my si podporíte. A čau.